Základy názvoslovia organických zlúčenín. Časť 5. Ako tvoriť zjednodušené štruktúrne vzorce nasýtených uhľovodíkov. Najskôr si vysvetlíme princípy tvorby zjednodušených štruktúrnych vzorcov nerozvetvených alkánov, teda uhľovodíkov, ktorých molekuly pozostávajú iba z jedného uhlíkového reťazca, pričom sa atómy uhlíka medzi sebou viažu iba jednoduchými väzbami. V prvom príklade vytvoríme vzorec oktánu. Začneme tým, že zistíme, koľko atómov uhlíka sa nachádza v hlavnom uhlíkovom reťazci. O tom informuje kmeň názvu, v tomto prípade okt. Oktán je 8. člen homologického radu. To znamená, že všetky uhlovodíkové reťazce, ktorých kmeň názvu je okt, obsahujú 8 atómov uhlíka. Prípona án informuje o tom, že medzi týmito atómami sú iba jednoduché väzby. Nakreslíme cikcakový vzorec s 8 vrcholmi, vrátane začiatočného a koncového bodu. Začiatočný bod tohto reťazca predstavuje prvý atóm uhlíka a každý zlom v reťazci predstavuje jeden atóm uhlíka. Posledný bod reťazca predstavuje posledný, teda 8. atóm uhlíka. Čiarové úseky medzi jednotlivými vrcholmi reťazca predstavujú jednoduché väzby medzi jednotlivými atómami uhlíka. Na prvý a posledný atóm uhlíka dopíšeme príslušný počet atómov vodíka. Vychádzame pritom z poznatku, že uhlík je štvorväzbový. To znamená, že každý atóm uhlíka musí mať obsadené 4 väzby. Prvý atóm uhlíka má obsadenú zatiaľ iba jednu väzbu na spojenie so susedným atómom uhlíka a na ďalších 3 väzbách má preto naviazané po jednom atóme vodíka. Čiže dokopy 3 atómy vodíka sú naviazané na tento uhlík. Pripíšeme k nemu H3. Rovnako je to aj v prípade posledného atómu uhlíka, kde tiež pripíšeme H3. V zjednodušených štruktúrnych vzorcoch sa atómy vodíka na atómy uhlíka uprostred reťazca nedopisujú. V prípade potreby ich vieme dopočítať. Každý atóm uhlíka uprostred reťazca má obsadené 2 väzby na vzájomné spojenie s 2 susednými atómami uhlíka a na ďalšie 2 väzby má naviazané po jednom atóme vodíka. Teda vychádzajúc zo štvorväzbovosti atómu uhlíka sme zistili, že uprostred uhlíkového reťazca sú molekule alkánu jednoduchými väzbami pospájané zo skupenia atómov CH2. Ak chceme zdôrazniť, že ide o nerozvetvený uhlovodík, pred názvom môžeme napísať kurzívou malé n. A prečítame to ako normálny oktán. Toto označenie nie je povinné podľa pravidiel, takže pre tento alkán rovnako vyhovuje aj názov oktán. Teraz si zhrnieme jednotlivé kroky, ako sme vytvorili zjednodušený štruktúrny vzorec nerozvetveného alkánu. Najskôr sme z kmeňa názvu uhľovodíka a na základe homologického radu určili počet atómov uhlíka v reťazci. Vytvorili sme cikcakový reťazec s takým počtom vrcholov, aký počet atómov uhlíka daná molekula obsahuje. Za vrchol pritom považujeme nielen jednotlivé zlomy, ale aj oba krajné body, začiatočný a posledný bod reťazca. Pretože ide o nasýtený uhlovodík, čo vieme z prípony án v jeho názve, vrcholy reťazca sme nechali pospájané iba jednoduchými čiarami. Nakoniec sme na oba koncové atómy uhlíka v reťazci doplnili príslušný počet atómov vodíka na základe platnosti štvorväzbovosti uhlíka. V druhom príklade si vysvetlíme, ako vytvoríme vzorce rozvetvených alkánov. To, že ide o rozvetvený alkán, vidíme z jeho názvu, ktorý je trošku zložitejší. Hlavný reťazec je tu vyjadrený základom názvu. Ten je vždy na konci názvu, v našom prípade je to nonán. Jednotlivé predpony vyjadrujú prítomnosť kratších postranných reťazcov, respektíve alkylových skupín.
Pri tvorbe vzorca začíname vždy tvorbou hlavného reťazca. Vychádzame z názvu nonán. Nonán je v homologickom rade na 9. mieste, takže hlavný reťazec obsahuje 9 atómov uhlíka. Znovu je tam prípona án, ktorá nás informuje o tom, že medzi týmito atómami uhlíka sú iba jednoduché väzby. Nakreslíme cikcakový reťazec s 9 vrcholmi, pričom medzi tieto vrcholy započítavame aj krajné body. V ďalšom kroku treba doplniť postranné reťazce, čiže alkylové skupiny, ktoré sú v názve uhľovodíka vyjadrené predponami. Na to, aby sme ich naviazali na správne atómy uhlíka, musíme najskôr očíslovať atómy uhlíka v hlavnom reťazci. Pri vytváraní vzorca je smer číslovania vždy ľubovoľný. Môžeme číslovať zľava doprava aj sprava doľava. V tomto príklade budeme názorne vytvárať oba možné varianty vzorca zlúčeniny s názvom 5-etyl 3,3,6-trimetylnonán. A teraz sa vráťme k predponám v názve. Predpona etyl je odvodená od etánu, ktorý je druhým členom homologického radu a obsahuje 2 atómy uhlíka. Etylová skupina teda tiež obsahuje 2 atómy uhlíka, ktoré sú navzájom viazané jednoduchou väzbou. Pred predponou etyl je lokant 5, čo znamená, že etylová skupina je naviazaná na uhlík číslo 5. Doplníme do vytváraného vzorca. Ďalšia predpona metyl, je odvodená od metánu, ktorý je prvým členom homologického radu. Metán má vzorec CH4, takže metylová skupina, ktorá sa vytvorí odštiepením jedného atómu vodíka, bude mať vzorec CH3. V molekule zlúčeniny, ktorej vzorec máme vytvoriť, však máme 3 metylové skupiny, pretože pred predponom metyl je ešte násobiaca predpona 3. A sú tam aj 3 číselné lokanty, ktoré presne udávajú, na ktoré atómy uhlíka sú tieto metylové skupiny naviazané. Na atóm uhlíka číslo 3 doplníme po 2 metylové skupiny. Lebo lokant 3 máme v názve dvakrát. Tretia metylová skupina je viazaná na uhlík číslo 6. Vo vytváranom vzorci máme už doplnené všetky fakty, ktoré sú vyjadrené v názve alkánu. Zostáva nám posledný krok, a to je doplnenie atómov vodíka na krajné atómy uhlíka v hlavnom reťazci tak, aby bola splnená podmienka štvorväzbovosti uhlíka. Preto na uhlík číslo 1 a uhlík číslo 9 dopíšeme H3. Vzorec zlúčeniny 5-etyl 3,3,6-trimetylnonán je hotový. Tým, že sme atómy uhlíka v hlavnom reťazci číslovali v jednom prípade zľava doprava a v druhom prípade sprava doľava, dostali sme 2 formy toho istého vzorca. Obidva vytvorené vzorce sú správne. Obidva vyjadrujú tú istú zlúčeninu. Môžeme si to skontrolovať aj tak, že spätne pomenujeme takto vytvorené vzorce. Podľa pravidiel názvoslovia budeme v jednom prípade číslovať zľava doprava a v druhom prípade sprava doľava. Zistíme, že naozaj pri tom spätnom pomenovaní oboch vzorcov dostaneme rovnaký názov, z ktorého sme vychádzali, teda 5-etyl 3,3,6-trimetylnonán. Na záver si ešte zhrnieme postup vytvorenia zjednodušeného štruktúrneho vzorca rozvetveného alkánu. Najskôr vytvoríme hlavný reťazec. Počet atómov uhlíka zistíme podľa základu názvu a umiestnenia daného uhlovodíka v homologickom rade. Vytvoríme uhlíkový reťazec v tvare cikcak s takým počtom vrcholov, vrátane krajných bodov, aký počet atómov uhlíka daná molekula obsahuje.
Vrcholy reťazca zostanú pospájané iba jednoduchými čiarami, pretože prípona án informuje o tom, že medzi atómami uhlíka sú iba jednoduché väzby. V ďalšom kroku očísľujeme hlavný reťazec, pričom je smer číslovania ľubovoľný. Nakoniec teda môžeme dostať viac správnych riešení, viac variant obrazca vzorca pre ten istý názov uhľovodíka. Potom naviažeme jednoväzbové skupiny, postranné reťazce na atómy uhlíka hlavného reťazca podľa ich lokantov. A v poslednom kroku doplníme na krajné atómy uhlíka v hlavnom reťazci také počty atómov vodíka, aby bola splnená podmienka štvorväzbovosti uhlíka. Zjednodušené štruktúrne vzorce uhlovodíkov sú v porovnaní s racionálnymi vzorcami prehľadnejšie a v súčasnosti stále viac preferované.